Tuto je naznačený program hier. Tak dobre 6. No a pokiaľ by niekto chcel vitalitu, Zase vystrieť ruku, prosím, a skúste stlačiť tú ruku dole. Takisto ako predtým. Jedna ruka sem a druhú skúste čo 2 sekundy tlačiť. Vy odolávajte a myslíte na to. Dobre. Kolega myslí, vy iba tlačíte. Stala sa dobrá vec, ale bolo to len s veľkým šťastím, lebo vlások unikol smrti v tom bazéne. A som si istý, že keby som vedel o Strave, to čo viem dnes, tak som si takmer istý, že ten čas mohol byť žiadny závažný problém na olympiáde len kvôli tomu, že kladieme dôraz na tú prevenciu. Takže položte si ich takto voľne na tie ruky. Ja zoberiem z pravej ruky jednu, dám si ju do mojej ruky. Ja prosím vás, tú druhú pevne stlačte v pravej ruke. Pevne ju chyťte, ruku dajte trochu vyššie. Tento trik je fakt založený na tom, že moje ruky by mali byť rýchlejšie ako vaše oči. Ideme na to. 1, 2, 3, hop. Skúste otvoriť pomaličky tú ruku, môžete, lebo ja už mám tú vašu a vy máte tú moju.